Šieste kolo detskej túr Petra Sagana v Kežmarku je úspešne za nami. V nasledujúcom príspevku sa pozrieme na atmosféru, ktorá v nedeľu vďaka tomuto športovému podujatiu panovala pri hrade. Ani silný vietor a dážď na krajičku neodradili 368 pretekárov, aby absolvovalo už v poradí šieste kolo detskej Sagan Tour. My už keď sme tu boli v zime na obliadke, tak sme vedeli, že to bude to pravé orechov, ako sa povie, pretože to hradné nádvorie a horská cyklistika nejak nám pasuje k sebe. Vynikajúce zázemie, takisto aj organizátori z miestneho športového klubu sú nadšenci a to je veľké plus pri organizácii takýchto už, poviem, že veľký podujatí, pretože tiež tu bola tisícovka účastníkov, teda nemyslím len samotných detí, tých bolo do 400, ale kopec rodičov, divákov a priaznivcov, takže už je to veľké podujatie. Domáci nám veľmi pomohli a nám sa to veľmi páčilo. Pod organizáciu týchto pretekov v Kežmarku sa podpísal najmä tunajší cyklistický klub MŠK. Ďakovať môžeme vlastne mestu Kežmarok, lebo vlastne nás podporuje takisto mestský športový klub. No a samozrejme všetci tí ľudia okolo toho, či polícia, či centrum voľného času, hrad Kežmarok a vlastne naši takisto dobrovoľníci z nášho klubu, všetci rodičia, ktorí sú zanietení do tohto. No a strašne veľa, množstvo hodín okolo toho bolo, čiže drobnej mravenčej práce. Kežmarský okruh dlhý 1300 metrov patril vďaka množstvu zákrut a nutnosti častej zmeny tempa technicky najnáročnejším. Aj najmladšia kategória Baby si to musela vyšľapať do miernejšieho kopca, no všetci to zvládli úspešne. Ako ste teda spokojní s výkonom našich zverencov? Úžasne, úžasne. Deti, dôležité je, aby sa hýbali. Nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. Na stupni víťazov sme tlieskali i domácim pretekárom. Maxim, takže dnes krásne druhé miesto, ktoré to je tvoje možno už víťazstvo v týchto pretekoch Sagan Tour? Takedy v Banskej Bystrici mal prvé a v Nitre som mal druhé, takže... Bicykluje sa ťažko pred domácim publikom. Ako sa ti dnes šlo? Ťažko. Čo bolo také najťažšie? Trasu si poznal? Najťažšie bolo, jak sme išli do druhého parku. A čo ti nevyšlo na to prvé miesto? Dva kola som sa držal, ale už na to tretie som nevládal. Viacejkrát som vyhrala. Práve, že som nešla dve kola, tak ma kamarátka obehla, tak som na druhom, ale prišla som si zobrať, čo mi patrí. Ako dlho sa ty už venuješ cyklistike a kto ťa k takémuto športu priviedol? 5 rokov a táto s mamou sme chodievali každý deň, aj keď som bola menšia. Hovoríš na tú nášu kežmarskú tráť, ako sa ti šlo? Bola náročná alebo taká celkom v pohode? V pohode. Čo by si si priala ešte do budúcna možno v tomto športe získať? Chcela by som byť majsterkou Slovenska. Ale ty máš na hrudi vlastne krásnu bronzovú medailu. Máš veľkú radosť? Áno, mám. Ako hodnotíš svoju kategóriu? Bola veľká konkurencia? Čo ti dnes vyšlo? Čom si možno trošku zaváhala? Mám dosť silnú konkurenciu a dnes som veľmi nevládala, aj ma boleli nohy, tak možno som sa včera presilila. Čo by si si ešte priala do tých nasledujúcich 4 kôl? Chcela by som postúpiť aj na zlatú medailu. Zlatú medailu nezískala ani Stelkina sesternica Lea. Tá si však vďaka tombole odniesla domov práčku. Leji, takže dnes si vyhrala práčku. Chcela si radšej bicykel, alebo si aj celkom spokojná? Spokojná. Kto bude doma prať? Mamka. A ja si hneď požičiam maminku, takže veľká radosť. Chýba vám doma už len práčka? Veľká radosť, práčka nám nechýba, ale určite sa zíde. Koľko tak Lea zašpiní na tréningu, možno tých tričiek, dresov, kraťasov? Dá sa to povedať aj denne aj 4 krát, takže zíde sa. Stretnú sa deti aj s Peťom Saganom, vieme, že teraz je na pretekoch okolo Švajčarska, blíži sa Tour de France, má vôbec čas a príde na nejaké také kolo? Minulý rok mu to vyšlo, samozrejme my to miestnym organizátorom nemôžeme nikdy slúbiť, ale ja verím, že aspoň jedno kolo opäť vidie, má strašne nabitý program, je to veľa, ešte máme pred sebou spomínané kola, ja verím, že to vidie a poteší decka, bude robiť tak ako v Jure vlastne predjazdca, čo pre decka je veľká taká odmena. Najbližšie sa detskí cyklisti predstavia 13. augusta vo Svite.